Slalomová cyklistika alebo krasojazda je šport podobný gymnastike. Pretekári sa na špeciálnych bicykloch s pevným prevodom pohybujú po ihrisku s rozmermi 14x11 metrov. Počas svojej jazdy predvádzajú cviky, ktoré im rozhodcovia hodnotia a bodujú. Bicykel sa podobá cestnému bicyklu s tým rozdielom, že nemá brzdy, kormidlo má zahnuté nahor a má pevný prevod bez voľnobežky. To znamená, že sa kľuky stále točia dopredu aj dozadu. Bicykel má namontované stupačky na vonkajších miestach náboja, ktoré umožňujú jazdcovi predviesť rôzne špeciálne cviky, ktoré by bez nich neboli možné vykonať. Súťaží sa ako jednotlivec, dvojica a štvorica. Jednotlivec podľa vopred stanovenému počtu trikov tieto predvádza a je hodnotený porotou. Dvojica a štvorica predvádza svoje triky podobne s tým rozdielom, že ich jazda je synchrónna. V rámci sálovej cyklistiky existuje aj bicyklebal. Jedná sa o šport podobný futbalu, ale hráči na ihrisku jazdia na bicykloch. Základným pravidlom je, že sa hráč nemôže dotknúť nohou zeme a musí nastrieľať čo najviac gólov.